Existujú nejaké štatistiky? Takto. Dám najprv taký jeden vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Osobne si myslím, že ani ten, ktorý je možno najpesimistickejší človek, pokiaľ ide o vývoj situácie vo svete, pokiaľ ide o vojnové konflikty a ďalšie veci, si nemyslel, že raz príde doba, kedy sa opäť budeme rozprávať o strategických objektoch, o bunkroch, krytoch, poprípade obranných valoch, alebo o tom, na čom by sa dali niektoré objekty v prípade nášho napadnutia použiť. Práve na túto tému sa budem rozprávať s Jurajom Ortutom. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň, ahojte. Ja prečítam všetky tie vaše funkcie. Geotechnik, stavebný inžinier, súdny znalec a projektant. Ale v podstate budeme sa baviť o priehradách, ktoré sú vám blízke aj pracovne, ale aj osobne, ak som to správne pochopila. Ja sa volám Marika Dulajová, som reportérkou televízie JOJ a snaď sa dozviete toľko zaujímavostí, ako som sa dozvedela za posledných pár dní aj ja. Začnem možno rokom 2020, alebo krátko pred rokom 2020, presne si to nepamätám, kedy sa hovorilo, že k nám mierí nejaké teleso z vesmíru, hrozí nám koniec sveta, všetci zanikneme. Ľudia vtedy začali upratovať podzemné pivnice a zároveň stúpol veľký záujem o bunkre, ktoré vlastne sú ešte z druhej svetovej vojny. Viem, že dovtedy sa dali kúpiť za pár stovák, tá cena išla hore, dokonca dodnes platí, že za dobrý bunker si aj dobre zaplatíte a tam už hovorím o desiatkách tisícov. Napadlo vás, že niekedy vlastne príde táto téma ešte na pretras? Ale to ma napadlo, samozrejme, že ma to napadlo, hlavne keď pozeráme na Netflixe tie zombie apokalypse a tak ďalej, človek sa nevie, kde sa schová a čo bude vymýšľať, ale niekedy ma proste človek sa zasmeje aj s tým meteoritom, ako bola to krásna show, sme to videli, ale nejak týchto vecí by som sa aj osobne nebal. Bunkre ako také sú sústavy bunkrov, hlavne tých vojenských, to si teraz spomenula, to, čo sa dajú kúpiť, dajú sa prestávať, veľa bunkrov, ešte tých starých, zasa funguje ako nejaké podpivničené bary. Alebo múzea. Alebo múzea, presne tak. Sú zachovalé, nezachovalé, treba ich prestávať, netreba prestávať, ale ja neviem, ako toto si niekedy myslím, že až také umelé strašenie sa. Je pravda ale, že vojna na Ukrajine veľa zmenila. Sú ľudia, ktorí naozaj majú reálne obavy, veď nakoniec tá Ukrajina je, nechcem povedať, že za rohom, ale za plotom. Skôr je presnejšia formulácia. A z tohto pohľadu vlastne sa veľmi aktívne po vypuknutí alebo po napadnutí Ruska začali objavovať informácie, v akom stave sú naše bunkre, koľko ich vlastne máme. Dajú sa opraviť, dajú sa využívať, nedajú sa opraviť. Ani neviem, kde mám začať. Možno začnem tým, že máme ich veľa? Existuje nejaká taká ucelená informácia? Neviem, či existuje ucelená informácia. Osobne si myslím, že to je nejaké ako asi verejné tajomstvo, alebo skôr tajomstvo ako také. To znamená, že tie bunkre sú na určitý počet ľudí, percentuálne samozrejme to sa nedá vykryť úplne, to znamená, bohužiaľ nechcem strašiť ľudí, ale je to proste tak. Dostaneme sa k tejto otázke. Áno, to pôjdeš štýlom pomôž ti, kto môžeš. Tieto bunkre, to sú bunkre, ktoré ostali ešte po studenej vojne. Niektoré sú zachovali, niektoré sa vlastne, neviem, či obnovujú, alebo nejak sa udržujú. Sú nadšenci, len doplňujem. No. Volajú sa, myslím, že sa tá organizácia volala dokonca bunkre.sk, ak si to nepletiem, alebo niečo podobné. Áno, ale títo sa starajú o tie vojenské bunkre. Aha. Vlastne takýmto štýlom to. Potom sa zase preklopíme na tie bunkre civilnej ochrany. To znamená, každé mesto má sieť bunkrov. Úplne presne sa nevie, kde to je. To znamená, keď to vypukne, tak samozrejme ide. Problém tam je aj ten, že na to, aby sa naštartoval ten civilná ochrana, tie bunkre, tak človek potrebuje 6 až 12 hodín. Mm-hmm. Proste taký je taký časový odstup a osobne si myslím, že keby došlo k najhoršiemu, tak ako je strašne veľký. To znamená, že no, Neprivolávajme. Ako boli vlastne stavané tie bunkre? Lebo teda mnoho z nich vlastne, pokiaľ ide o tú stavebnú časť, je v poriadku. Aspoň čo som čítala vlastne informácie, lebo veľmi ťažko sa zháňajú tie informácie o tom. Ale stavebne, pokiaľ tam nedošlo k nejakému
mechanickému poškodeniu, vlastne im nič nie je vraj. Vo všeobecnosti im nič nie je, nemalo by byť, pretože tak, jak budovy sa stávajú na 100 rokov, ale to sa iba hovorí, oni samozrejme vydržia viac, bunkre to je zasa taká kapitola sama o sebe. Celkový návrh toho bunkra je veľmi podrobný a aj výpočtovo. To znamená, že tam sa už bavíme o veciach, či ide o bunker, ktorý má slúžiť len ako kryt pred bombardovaním, má to slúžiť ako chemický úkryt, nedaj Bože, proti atomovému nejakému spadu. Ale tam sú zasa iné špecifika. Každopádne tie bunkre, ktoré sú napríklad v Bratislave a tak ďalej, tak sa nachádzajú zväčša pod obytnými domami. Sú to jedna, dve miestnosti, ktoré majú hermetické uzatváranie. Mali by byť čisté, to znamená, že udržiavanie nie je len to, že vyženiem stamať muchy a vymetiem pavučiny, samozrejme má sa to kontrolovať a podľa toho sú aj vybavené. Ten bunker by mal obsahovať nejakú zásobárne pitnej vody, malo by obsahovať čistenie vzduchu, prečisťovanie a tak ďalej. A myslím, že tam boli aj miestnosti, ktoré vlastne mali slúžiť ako WC, alebo teda... Obvykle je tam, musí tam byť aj toaleta, nejakým štýlom to je, proste je to všetko vymyslené tak, jak má. Spomíname bunkre v Bratislave. Ja som bola, neviem, či to mám nazvať, skôr to nazvem, že kryt, vlastne na Slovenskej technickej univerzite pod školou. Boli priestory, ktoré oni vlastne potom sa snažili vyčistiť, dať do prevádzky, tak aby naozaj tam bola aj ten prísun vody, aj elektrika fungovala. Bola som v kryte, ktorý slúži pod istým bratislavským hotelom ako garáž, pretože sú tam tie klasické dvere, takže som ani nemusela rozmýšľať, že kde som. A viem, že takýchto priestorov je viac. Oni boli nejako na schvál umiestňovanie napríklad pod školy, pod veľké fabriky alebo pod nemocnice? Vždy sa to plánovalo tak, kde bude taká hrča najviac ľudí, kde príde. To znamená samozrejme univerzita, máme tam kope študentov, sú tam ľudia, otvorí sa to, ide tam, ale opäť stále hovorím, je tam určitá kapacita, to znamená, že ak sa dvere zavrú, tak to máme ako v tých filmoch. To sa ťažko, strašne ťažko o tom rozpráva, pretože ako sú to scenáre, ktoré nikto nechce zažiť, ja osobne som to nechcel zažiť, jak búcham na nejaké dvere pancierové, ale no bohužiaľ, toto je taká situácia. Mm-hmm. To znamená, nemocnice sa berú tiež ako krytí, obvykle tie bunkre dole, čo sú po zemiach, to sú veľké. Sú to priestory, ktoré nemajú okná, proste aby to bolo čo najviac chránené. A opäť bavíme sa o tom, že keď je bunker postavený tak, aby vydržal bombardovanie, tak vydrží to bombardovanie. To sú prepočty ekvivalentov TNT a tak ďalej a podľa toho sa to rozhoduje. Ale tie bomby začínajú byť väčšie a väčšie, to znamená, že sú aj tzv. Bomby na ničenie bunkrov a to je proste... Uh-huh. Doba pokročila. No. My máme aj pripravenú vlastne obrázky z reportáže, ktorú sme nakrúcali asi približne pred 10 rokmi v jednom z bunkrov. Ten je vymaľovaný, upravený, to sú tí náčenci, ktorí v ňom majú múzeum a kde vlastne človek sa vie aj dostať, aby si to pozrel. Ale je kopec bunkrov a to si dovolím tvrdiť, že možno 80%, ktoré vlastne sú v takom stave, že si neviem predstaviť v prípade, že ich potrebujeme, že by za tých pár hodín sme ich dokázali vlastne spojazniť. Tie bunkre, aby som to takto, keby došlo k nejakému bombardovaniu, tak ako teraz čo vidíme, tak to sú vlastne staré vojenské bunkre, oni vydržia. To znamená, že tí ľudia pred tým bombardovaním sa tam vedia skryť, ale to sú tak stesnené podmienky, že proste ja viem, že tie bunkre boli aj dimenzované tak, že musí tam byť určitý počet postelí, ktoré budú pre starých a zranených a detí. Zvyšok by mali byť sediace osoby. Na to je to dimenzované, tiež je dimenzovaný prísun vody na každú osobu 3 litre na deň a tak ďalej, tiež ako toaleta. Ale toto je jeden systém tých bunkrov a druhé, keď sa bavíme o chemickom spade a tak ďalej, tak to je zasa úplne niečo. Tie bunkre musia byť hermeticky uzavreté a tak ďalej. V Čechách napríklad si už taký bunker viete aj kúpiť podľa toho, čo chcete. To vám tam namontujú a máte to ako dvojizbový byt trebárs. Ja prezradím, že my sme sa rozprávali na tú tému a vy ste mi hovorili, že ste poškodovali po nejakom bunkri. Hej, pozeral som, lebo mne sa to páčilo, ale skôr taká, niektorí to zoberú ako zašívareň, ale ako, ono to je ako také zaujímavé, ono to je také spestrenie, ale určite by som do takého niečoho nešiel. Samozrejme, keby bolo zlé, tak už klasická betonová pivnica urobí svoje. Keď začala vojna na Ukrajine, tak vlastne sa pýtali novinári,
ministerstva vnútra, že koľko máme vlastne týchto krytov, bunkrov, akokoľvek ich nazvem. Tá informácia naozaj spadá vlastne pod tajné, čiže asi presný počet vedia len tí, ktorí sa tým zaoberajú. Ale zaujala ma tam informácia, a ja som si ju napísala, že podľa tej informácie z Vlaňajška, dokonca to bolo z roku 2022, dokáže sa v bunkroch ukryť 250 tisíc ľudí. Neprepočítavam obyvateľstvo Slovenska, ale dopoviem, že zvyšná populácia by sa mohla skryť v tzv. Jednoduchých úkrytoch, postavených svojpomocne v domoch či iných budovách. A priznám sa, že toto si ja veľmi dobre neviem predstaviť. Áno, videla som filmy z druhej svetovej vojny, z ďalších vojen. Viem, ako vyzerajú nejaké úkryty. Nakoniec aj z Ukrajiny chodia zábery, kde si vojaci vykopali úkryty v zemi. Môžem to nazvať aj zemľanka pokojne, tak ako kedysi. No. Ale neviem, či by to poslúžilo tomu správnemu účelu. Tak toto sú zase také jednoduché kryty práve kvôli tomu bombardovaniu a tak ďalej. Tá zem vo všeobecnosti všetko tlmí. Čiže všetko, čo je pod zemou do určitej miery, už začína byť chránené. Preto som povedal, že aj tie domy, ktoré majú vlastné sebestačné pivnice, tak už to teoreticky vyhrali. Samozrejme teraz, aby sa ušetrilo, tak tie domy sa nepodpivničujú. Po prípade sú drevodomy, ale teraz neviem, že je to zlé. Ja osobne mám tiež drevodom, pretože sa mi to páči. Ale áno, toto je systém alebo smer, kam by teoreticky ľudia sa vedeli schovať, pretože určite tá populácia v meste je obrovská, nejaké smery sa dajú, ale tak, jak som povedal, to sú percenta. To, bohužiaľ, tie bunkre a všetko, to bolo taký pozostatok zo studenej vojny, vtedy sa to stávalo, vtedy to bolo. Napríklad ja viem, že v Prešovej, kedy sa to volalo kino Kozmus, teraz netuším, ako sa to volá, to bolo jedno veľké kino na sídlisku a tam boli pancierové dvere a to sme tiež vedeli ako decka, že to je bunker a kryt CO. Áno, ja som dieťa, ktoré vlastne absolvovalo brannú výchovu ešte takzvanú. Ja som stihol. Áno, takže ja som chodila dokonca do niektorých bunkrov, kde sme mali normálne, ako sme preberali, že čo by sme mali robiť, ako by sme sa mali správať, kde sú masky, kde je jedlo, kde je prvá pomoc a podobne. Ale priznám sa, že nepamätám si, že kde to bolo. Viem, že jeden sme mali niekde v priestoroch gymnázia v Krompachoch, možno, alebo niekde inde, ale tiež to bolo v podzemí a pivnica a neviem, či to funguje, alebo či to existuje. No takto, nemýlime si bunker a sklad civilnej ochrany. Ako dieťa ako, som to nevnímala. Viete, kam utekať si po plynovú masku a pri troche šťastie ešte funguje, ale pri tých bunkroch to je stále taká otázka, lebo ľudia sa boja toho atomového bombardovania, alebo ja neviem, jak sa to nazvať. Ale môžeme skončiť pri záporovskej atomovej elektrárni. Tam sa musíme ale zamyslieť. Dobre, máme bunker, schováme sa, dobre, prežijeme toto, a čo potom? Mm-hmm. Vylezieme vonku, všetko je zamorené, takže ako to máme, ako stále existoval taký trošku ťažší vtip, že čo sa stane, keď vybuchne atomová bomba, tak sa oblečieme do bieleho a ideme smerom na cintorín. A pomaly. A prečo trošku pomaly, lebo aby nevznikala panika. To je ono, mm-hmm. Ono to je ruka v ruke v tom. Čiže nestačí len jedno, potrebuje sa to vysvetliť ten zvyšok. To je presne ten zvyšok. Preto aj tie nové bunkre a tak ďalej, tak ako sú sebestačné, majú režimy čistenia vzduchu, vody, čistenia všetkého, kde človek dokáže s proviantom a potravinami straviť aj 2 roky. Napríklad nemusím ísť zvonku. Potom môže zostať prekvapený dosť, ale takýmto štýlom to znamená, že asi by sme to mali všetko smerovať radšej k tým bunkrom, ktoré sú potrebné pre bombardovanie. Áno. Vlastne, ja som robila reportáž z Ukrajiny, kde od začiatku konfliktu, odkedy bol Charkov ostradovaný a odkedy bola zasiahnutá tamošia svetoznáma letecká univerzita, žilo 350 ľudí vlastne v pivničných priestoroch, ktoré slúžia ako bunkre. Máme z toho aj obrázky, kde vlastne oni fungujú. Tie jednotlivé, lebo nie je to jeden bunker, je to vlastne systém nejaký, áno, ktorý sa dá hermeticky uzatvoriť presne tými pancierovými dverami a kde vlastne tí ľudia fungujú a existujú. Priznám sa, že pre mňa je to dosť desivý pohľad, pretože nemali tam svetlo v niektorých pasážach, netuším, ako fungovala voda a ďalšie veci. Niekde to zostalo, niekde sa to úplne stratilo. Otázka je, že či je dobré, že vlastne keď skončila studená vojna, sme toto ako si túto kapitolu Tak, teraz to je uzatvorené. Tá kapitola není uzatvorená. Tak, jak som ti hovoril, tu už starí Rímania mali to
Príslovie si vyspakum parabellum, keď chceš mier, pripravuj vojnu. Na všetko treba byť vždy pripravený. Ale je pravda, že u nás sa to tak ustúpilo, alebo išlo do pozadia práve kvôli tomu, že sme vstúpili do NATO, čo bol, že je stále podľa mňa jedna úžasná vec, pretože my ako malý štát v strede Európy, my nie sme schopní sa nejako efektívne brániť. A aj keby nás napadli, my by sme sa neubránili už v obecnosti, my potrebujeme pomoc. A preto to išlo do uzadia, pretože sa vlastne podvedome, nech sa na to nadáva akokoľvek, podvedome spoliehame na to, že proste niečo sa stane a príde nám niekto pomôcť. Čiže vždy v pozore? Vždy v pozore. Alebo vždy ostražitý? Ostražitý, ak sa... No. Myslí v dobre, ale má aj nejaké zadné dvierka. A to je vlastne takú symbiózu, to človek treba, musí nájsť. Ak spomínam Ukrajinu, tak vlastne tam sa ľudia utekali schovávať v prípade raketových útokov, obstreľovania a podobne, nielen do vlastne existujúcich takýchto podzemných krytov, ale aj do metra. Áno. A to nie je žiadna novinka. Nakoniec každý, kto pozeral voľajaký film ohľadom nejakej katastrofy, či už išlo o zimu, požiar a podobne, vždy sa utekalo niekam do metra. Do podzemia. Do podzemia. No, to je to. A dokonca viem, že vlastne aj v Bratislave sme mohli mať takéto priestory. Opakujem, neprivolávam vojnu ani nič podobné, ale bavíme sa o tom vlastne, že či je toto dobré miesto na úkryt. Je to základné miesto, kde sa dostane veľa ľudí. To sú hlavne tunely, pretože tie sú, ja neviem, že sú dimenzované na to všetko, ale tak, jak som povedal, je to už pod zemi a už to dáva šancu, veľkú šancu na prežitie. Vo všeobecnosti to znamená, tí ľudia vedia vojsť, to znamená, máme tunely. Nebo že dojde nejaký závalom na portáloch, ale tam sa dokáže prežiť bez problémov a metro ako také je vždycky na veľkých mestách ako symbol toho, že ľudia majú kam utekať. Osobne som to videl napríklad v Soule. Tam je obrovská sieť metra, tam dokonca celé ulice sú, tam vojdete, to je metro, z ktorého vychádzate na 16 stran a stratíte sa bez problémov. To znamená, že tam už pod zemi a tým, že oni sú teoreticky stále vo vojnovom stave so Severnou Koreou, tak to metro malo osobitné stanice a hlavne na každej stanici boli osobitné, ja neviem, či to nazvať stánky alebo výdajné miesta, kde boli priamo nasekané plynové masky, baličky a všetko. To znamená, že tí ľudia sú pripravení na to, kam utekať. To je nakoniec aj Kiev? Áno, presne tak. To znamená, že áno, toto je priestor, kde vedia ľudia ujsť, schovať sa, prečkať to najhoršie a no, potom sa uvidí. Bolo aj to bratislavské, takto myslené? Vo všeobecnosti všetko, čo je v podzemí, je už chránené proti základnému bombardovaniu, ostreľovaniu. Ale to už budem trošku fabulovať, tiež sa vie, že práve že to sú miesta, kde utekajú hlavne civilisti, to znamená, že keby sme mali dodržiavať ženské konvencie, čo to je... To môžeme o tejto téme debatovať, tak ako malo by byť chránené aj voči tomu, že vedia, že tam sú civilisti. Spomínala som, že veľké fabriky, nemocnice, školy mávali. Áno. Existuje nejaký dátum a nemyslím si, teda neviem, že či to bol koniec vlastne studenej vojny, vstup do NATO alebo niečo, kedy vlastne sa to prestalo robiť pod tými veľkými budovami? Alebo možno mi poviete, že sa to stavia dodnes? Nechcem teraz fabulovať alebo si vymýšľať nejaký dátum, kde sa to stoplo, ale vo všeobecnosti teoreticky, keď sa dimenzujú podzemné garáže, klasický stimový stĺpový systém, tak sa dimenzujú aj treba, že vybuchne auto tam. To znamená, že je to chránené, vieme sa tam schovať, ale treba si uvedomiť, že všetky bunkre alebo také kryty alebo všetko by nemali mať okna. To znamená, že tie poschodové garáže, čo sú hore, tak to asi ani veľmi nie. Smerom dole dá sa, nedaj Bože, že sa zasunie budova. Mm-hmm. To je zase ďalší problém. Hej. To sme videli v divadle na Ukrajine a tak ďalej. Stávajú sa dnes ešte vlastne kryty v rámci tých systémov ochrany, napríklad NATO? Stávajú sa v dnešnej dobe kryty ešte? Takto. Alebo bunkra. Neviem, ako by som to mala správne nazvať. Priznám sa, že celú svoju prax som to nezažil, že by sa stávalo. Zatiaľ bunkre, čo som navrhoval, to boli skôr pyrotechnické bunkre, kde sa likvidovala munícia a potom to boli bunkre trebárs na odkladanie rôznych
trhavín a tak ďalej, ktoré museli byť proste zabezpečené. Tam bol digitálny systém na všetko. A v prípade výbuchu, tak to malo minimálne vydržať tak, že sa to zosunie do seba a nedostáva sa to vonku. To znamená zase na to, jak sa pozeráme, pretože aj budovy by sa mali navrhovať už aj na treba nejaký pomyselný teroristický útok. Viem, že sa to nerobí ešte, alebo možno sa už nad tým niekto zamýšľa, ale to je zase iná kinetika celého pohybu, jak sa šíri tá tlaková vlna, to všetko, jak sa vráca. Vlastne v čase studenej vojny sa často hovorilo o strategických objektoch alebo o objektoch, ktoré boli stavané s istou stratégiou. Vlastne my sme sa bavili predovšetkým o bunkroch vlastne z druhej svetovej vojny. Možno tie kryty, ktoré sa budovali pod fabrikami, spadali pod túto, asi spadajú pod túto kategóriu. Ale vy ste mi spomínali, keď sme sa rozprávali, že vlastne strategickými objektami môžeme nazvať aj priehrady. No tie sú veľmi dôležité strategické objekty, preto každá strana, ktorá na niekoho útočí, ako prvé sa snaží obsadiť priehrady. To sme zažili v Iraku, zažili sme to na Ukrajine a proste na to je to. To znamená, že keby sa strhlo niečo, nedaj Bože, tak samozrejme prvá, čo ide ochrana, armády a tak ďalej, je na tieto strategické podniky, ktoré musia fungovať, aby sa zabezpečovala. To máme priehrady, to máme klasická elektráreň a proste tá sieť. Nech sa robí čokoľvek, tak to musí fungovať. Nikto neveril a priznám sa, že aj ja som bola dlhodobo veľký optimista, pokiaľ ide o Ukrajinu a Kachovskú priehradu, napriek tomu, že vlastne 3 čtvrte roka sme počúvali o tom, že je zaminovaná, že je obsadená, že ju teda Rusi vyhodia do vzduchu alebo teda poškodia. Priznám sa, že naozaj som patrila k tým, ktorí neverili, že sa to môže stať. Pre mňa priehrada niečo veľké, čo sa nedá zničiť, ale stalo sa. A tá moja otázka je, že tým, že Kachovka je tuším 53 krát väčšia ako Oravská priehrada, čo je úplne, že pre mňa ad absurdum si vôbec predstaviť. No. Dá sa zničiť priehrada delostrelectvom napríklad? O tom sme sa bavili a teraz neviem, či nahnem zase nejakú časť Slovenska. Osobne si myslím, že priehrada klasickým delostrelectvom sa zničiť nedá. To sú masy betónu, ktoré sa zničiť nedajú. Počas druhej svetovej vojny boli vymyslené spôsoby, pretože Američania s tým prišli, budeme ničiť priehrady, hlavne na tom Poríni a Porúri, a vymýšľali spôsob, ako to zničiť, pretože sa to nedalo bombardovať, vymysleli tzv. Skákace bomby. To znamenalo to, že letelo lietadlo veľmi nízko, to boli semovražené misie, a vymysleli bombu, ktorú keď pustili, ona začala skákať na hladine a mala vybuchnúť až na priehradnom múre. Mm-hmm. Podarilo sa to možno dvakrát, pretože to bolo veľmi zložité. Vo všeobecnosti tá masa betónu, tak jak som ti vysvetľoval, predstav si, že máš v ruke petardu, ktorá ti vybuchne, máš ju na dlani. Popalí ťa, bolí to a ide. Ale keď dám tú petardu do pestia a tá vybuchne, tak proste asi si už budem miešať kávu len druhou rukou, pretože mi to utrhne prsty. To znamená, že vo všeobecnosti všetky strategické, nás učili aj na priehradách, všetky strategické priehrady majú nejakú slabinu, o ktorej sa vie, a má byť využitá v prípade, fakt v krajnom prípade, že už sa tam nedá nič urobiť, strácame to a tak ďalej, a proste ide to systémom takého, no proste nepriateľom nenecháme nič, proste sa vyhodí do vzduchu. Keď hovoríme, že sa nedá zničiť zvonku, tak vlastne na druhý deň po tom, čo sa to stalo, prezident Zelenský vo videokonferencii s lídrami B9, ktorí zasadali práve v Bratislave, hovoril presne o tom, že v žiadnom prípade Kachovskú priehradu nezničili lietadlá ani delostrelectvo, ale že ide o míny, ktoré boli vlastne vložené do systému priehrady a poškodili ju. A keď sa bavíme o najslabšom mieste, alebo teda mieste, kde by to mohlo byť, kam fabulujem, ale kam by sme mali dať tie míny, ak chceme poškodiť. Tak toto absolútne netuším. Ale vo všeobecnosti, neviem, osobne si myslím, že ako narušiť treba z elektrickú sústavu, jak tam bolo, nebolo potrebné vyhodiť celú priehradu, ale stačilo fakt zničiť turbíny a všetko proste, a tým pádom
tá priehrada je odpísaná, ono to už iba drží vodu. Vo všeobecnosti každá priehrada, hlavne tie sypané priehrady, majú tzv. Injekčnú štvoľnu, ktorá je úplne na zemi a tam sa preinjektováva, keď dochádza k priesakom. To znamená, že to je najhlbšie miesto a pri sypaných priehradách, ne pri betónových, pri sypaných priehradách potom je také najcitlivejšie miesto práve tie výustné objekty, ktoré, kde dochádza k styku vlastne to, tej sypanej zeminy s betónom a tak ďalej. Ale to by som si vymýšľal. Mm-hmm. Čiže možno to bolo aj dielo náhody, že čím viac toho tam uložiť, neviem, vravím, že je to niečo, čo vlastne nikto nezverejnil dodnes. To si myslím, že ešte dlho sa nezverejní a ja si myslím, že tých, čo to vedia, tak to vedia a vonku to nejde, lebo to... A keď už teda došlo k zničeniu tej priehrady, tie obrázky sú desivé, vlastne koľkokrát si ich pozerám, pretože je to masa vody, teraz je to masa sucha pre zmenu, čiže neviem, čo je horšie. Asi ani jedno, ani druhé, pretože desivo vyzerá tá voda, ktorá sa valí cez ten múr a všetko, a desivá je aj tá púšť, ktorá tam v podstate zostala a uhyný rýb a vlastne celá tá ekologická obrovská katastrofa. Neviem, či sa dá tá príroda vrátiť späť, ale tá príroda už dokázala, že dokáže sa pozbierať aj z horších vecí, ale dá sa opraviť poškodená priehrada? Takto, najprv ideme k tej prírode. Mm-hmm. Ja stále hovorím, príroda je niečo úžasné, ktoré ako len my jej zavádzame, ako len ľudia jej zavádzajú, ona dokáže úplne všetko a vystavať priehradu, vo všeobecnosti priehradu, to je najväčší zásah do ekosystému daného miesta. Preto sa poriadne skúma, dáva sa to dohromady, zmení sa to všetko. Ja len doplním, presne toto mi povedali ľudia, ktorí žijú v Chersone a vlastne si pamätajú časy, keď sa debatovalo o stavbe Kachovskej priehrady. Presne, ako keby som počula vlastne tých ľudí, s ktorými som sa rozprávala, že toto bola jedna z najväčších debat, ako to ovplyvní život vlastne v tej oblasti, keď sa postaví Kachovka? Postaví sa priehrada, ovplyvní to celý ekosystém, ktorý je tam dookola, ale on si potom zvykne. To je ako keď stavame ekodukty cez diaľnice. Tie zvieratá, ja som to dnes nechápal, ale oni si nájdú tú cestu, oni potom sa prechádzajú. To znamená, aj tá príroda sa dá. To znamená, že teraz vyhodili priehradu do vzduchu. Opäť sa prišla zmena, tá rieka tam tiekla. Roky budete stále, samozrejme je to zase niečo iné, to znamená, že ako ten dosah, ako má, je to, áno, je to kvázi ekologická katastrofa, jak nad priehradným múrom, tak pod priehradným múrom. A dá sa opraviť takto poškodená priehrada? Vo všeobecnosti všetko sa dá opraviť. Všetko sa dá opraviť, závisí od toho, v akom je to stave. Mm-hmm. To znamená, že tak, sme sa bavili o zosuvoch, vymyslia sa sanačné opatrenia, vymyslia sa postup výstavy a tak ďalej. V najkrutejších prípadoch sa dá postaviť nová priehrada. Ale tak ja hovorím, všetko sa dá opraviť. Opravili sa naše staré tajchy, ktoré sú okolo Banskej Štiavnici. Len to treba vypustiť samozrejme, alebo aspoň stiahnuť vodu na takú miestnosť. Ale všetko ide, len to stojí peniaze a čas. Mm-hmm. To znamená, že určite to sa nebavíme o roku, dvoch, ale... To mi je jasné. A je lepšie, to, čím sa stalo okolo toho istého, ale je lepšie, ak mám takto poškodenú, nehovorím o iných poškodeniach, ale takto poškodenú, vlastne de facto zničenú časť priehrady. Mm. Je lepšie to začať opravovať a stavať na tom, čo je? Alebo by stavbár povedal, že radšej to postavme na novo? Alebo odborník? To je taká ťažká otázka. To, tak, jak pošlu súdneho znalca, aby niečo skontroloval, tak povieš, v akom je to stave. To znamená, že v prvom rade treba zrobiť kontrolu, úplná diagnostika, to by vedeli viac povedať naši betonári. Všetko sa skontroluje a na základe toho sa začne uvažovať, že či je to v takom stave, že viem využiť to, čo tam zostalo. Proste nejak to dočistím. Bežne sa robia búrania aj v tuneloch, potrebujeme niečo vyrazať, vyreže sa to, doklada sa tam betón, dávajú sa špeciálne hmoty, takzvané mostíky, ktoré to všetko spevnia a tak ďalej. Ale osobne si myslím, že teraz tam asi ťažko niekto pôjde a bude tam ďalšieho pol roka skúmať. To znamená, že kým sa to tam neupokojí, tak nikto nevie, v akom to je stave v danej chvíli. Už sme spomínali, že máme na Slovensku priehrady, nie je ich málo, máme betónové, máme aj sypané, už som bola poučená, takže to takto môžem povedať. Vyberali sa nejako vlastne špeciálne tie miesta. Viem, že dodnes sú veľké polemiky o tom, kde niektoré priehrady sú a ľudia, ktorí napríklad museli odísť z tých miest, ktoré sa ocitli pod vodou, spomínajú a možno to majú ešte stále niekde tak ťažko na duši. Ale vyberajú sa tie miesta nejako špeciálne už v časoch, keď sa uvažuje, že tu bude priehrada? Vždycky sa
rozmýšľa strategicky. To znamená, že nedá sa povedať, že mám tu krásne údele, urobím tú priehradu. V prvom rade musí byť totálne úžasný geologický prieskum, opäť prieskum, aby sa povedalo, že aké máme podložie, či niečo hrozí, keď sa tam postaví. Tak sme sa bavili, sypané priehrady, to sú priehrady so strašne širokou základňou. Betónové priehrady sú už, ale tie sú zasa veľmi náchylné na to, aké sú geologické podmienky. Tam potrebujem skalu, potrebujem to do niečoho rozoprieť a tak ďalej. Sypané priehrady sú teoreticky jednoduchšie, ale zasa ťažšie. To znamená, že celý ten režim sa úplne zmení. A údolie. Ja viem, ako sa to bere, pretože vždycky. Ono zasa, musíme sa na to pozrieť takto. Keď je veľká rieka, každý rok mi vytopí dedinu tak, že začínam od znova, tak proste asi tam niečo nefunguje a musí sa to niečo. To znamená, že tie prehrady slúžia aj na utlmenie vlastne povodňových vln. Proste ona sa to musí niekde rozliať. Áno, vždycky sa stavali mesta, hlavne ale dediny pri riekách, na nejakých cestách a tak ďalej. Ja si pamätám napríklad na východe priehrada Domaša, tam boli tiež zatopené dediny, dokonca mu ide do niektorých učil, to znamená, že vždycky sme vedeli, aha, tam bol. A, áno, ale zoberte to tak, stavala sa Žilina, a proste ten investor vystavalo sa celé sídlisko a tí ľudia mali na výber, či sa tam odsťahuje, alebo si proste, ale bolo to potrebné. To už sa bavíme tak, jak sú teraz tie nové zákony kvôli vyvlastňovaniu a tak ďalej. Proste je to strategicky dôležitý projekt. Kachovka bola vyhodená do vzduchu údajne z taktických dôvodov, hlavne teda išlo aj o elektrickú energiu, ktorá sa vyrábala, ale vlastne aj to spôsobiť nepriateľovi nejakú škodu. Paradoxne Ukrajinci hovoria, že možno im to otvorilo jednu cestu navyše. Ale zavrelo druhu, to ale som tiež druhu. Poškodilo to výrazne vlastne Krym ako taký, pretože tam je problém s pitnou vodou, lebo toto bola jedna z ciest. Áno, tam je odvodný kanál čisto áno. Pre Krym. Čiže to, ako je to s našimi priehradami? Čisto teoreticky, keby sme mali vojnový konflikt, boli by sme, ja neviem, vo vojnovom konflikte, alebo by nás niekto napadol, dokážeme sa my nejakým spôsobom ochraniť našimi priehradami? Alebo vieme ich využiť teda? Tak, a toto je taká otázka, že dobre, poďme si vymysľať. Nás priehradári učili, že priehrada má dva významy. Prvé, to je zásobáreň pitnej vody, to sú priehrady, v ktorých sa nekúpeme. A výroba elektrickej energie. Samozrejme, tie priehrady na Slovensku, ako sú, tak vieme z histórie, ono, ten konflikt, keď sa stávali, bola studená vojna, nikto nevedel, ako to dopadlo. Stále sa musíme vrátiť, pretože teraz už to sa fakt, to je v úzadí a niekto o tom si ani nepamätá. Ale áno, bolo to vždycky rozložené tak, že keby nás napadli, bolo by už strašný problém, tak príde povel, neviem, skade a mala sa vyhodiť do vzduchu Liptovská Mara s tým, že sa mal zaplaviť Ružomberok, pretože tam boli vlastne strojárne, proste tam bol priemysel a samozrejme tiež sú plány, alebo také boli také predstavy, že sa vyhodí do vzduchu Oravská priehrada, ktorá pôjde vlastne údolím a splachne vlastne celý Turiec a zvyšok Žiliny. To znamená, že áno, aj takto sa uvažuje. Buďme radi, že žijeme v mierových časoch. Našťastie k takýmto veciam nedochádza, ale vždycky sa premýšľa aj trochu. Čiže aj pri Naďmaroši. A dokonca, ak si ja pamätám, tak tam boli možno aj veľké. Naďmaroš je trošku iná. Naďmaroš je taký obvodový kanál, ako ten. To bolo také politické. Tam sa to dosť rozsekalo vtedy s maďarskou stranou a Naďmaroš sa podľa, že sa vystáva, pretože tam boli problémy práve s tým zaplavovaním a potrebovali urobiť vlastne tú cestu pre lode. Preto má Gabčíkovo krásnu vlastne tú komoru a ano. Všetko naplánované. My sme tam boli, nás učili, jak proste vymyslené je to, aby sa Žitný ostrov zaplavoval. To sa dvakrát do roka, tam je obvodný kanál, krásne sa to pustí, zaplaví sa to a všetko je vymyslené. To, že maďarská strana odstúpila od zmluvy, tak oni mali tú priehradu na Maru už aj dostávanú, ale nakoniec to odstúpili od toho a majú. No, majú. Máme niekoľko priehrad, to som už spomínala, máme sypané, máme betonové. Máme my na Slovensku ešte priestor niekde postaviť priehradu? Alebo možno objavili sa úvahy, že by ešte túto mohla byť nejaká priehrada? Áno. A stále sa čaká, všetci ako priehradári čakáme, že raz sa dostaneme k priehradám, pretože to je ako taký sen náš vždycky. Vo všeobecnosti máme priehradu Starina. To je na východe, to je zasobárom
Ty si vlastne od nás, tak ano, vieš, to je zásobárne pitnej vody, teoreticky skoro pre celé Slovensko. Problematické bolo, ale že tam boli vymyslené dve priehrady na východe. Starina mala zasobovať všetko smerom na juh a na Torise, hore v tom vojenskom priestore, sa mala stavať priehrada a tá mala zasobovať smerom dole, čiže Prešov, mal sa k tomu napájať Bukovec a mal byť zasobovaný Prešov, Košica zase smerom dole. Samozrejme, boli tam problémy, dodnes sú problémy, tá priehrada, ako je tam geologický prieskum, tá priehrada, nás učili pani profesori, ktorí sú už nebojte sa, tá priehrada sa raz bude musieť postaviť, pretože tá starina to nebude stíhať. Po prípade to bude tak drahé, že ľudia začnú premýšľať, pretože zo stariny sa teraz voda dostáva do Prešova a Košíc, ale v Giraltovcach je prečerpávačka, pretože voda sa púšťa vždy gravitačne. Mm-hmm. A to už je ďaleko, musia sa dostať cez Slanské vrchy, to znamená, že tamto musia sa načerpať a púšťajú vodu dole. Ja len doplním, že starina Košice v podstate zachránila, pretože Košice mali dlhé roky problémy s vodou, boli tam odstávky, nebola voda a bývalý pán prezident Rudolf Schuster sa do toho povestne Schusterovsky zahryzol, takže kto si pamätá tie časy, vie, ako to pokračovalo, ale nebyť stariny, tak Košice vlastne problém s pitnou vodou riešia. Tam na východe vo všeobecnosti je áno, veľký problém. Máme strašne veľa minerálnych prameňov, len okolo Prešova viem ukázať 4, ale tá pitná voda je takýmto systémom a fakt, ktorý sa tam sa plánuje, to mala byť teoreticky, ona sa už mala stavať, potom prišlo k prevratu, samozrejme sa to prehodnocovalo a tak ďalej. Takže posledná priehrada, ktorá sa na Slovensku dala do prevádzky, bol priehrada Turček v Turcii. To je Rockfillová priehrada, krásna priehrada, ale je to. A ešte je vymyslená, alebo mala by sa stavať prečerpávačka Bože môj, a teraz už by som klamal, lebo si nepamätám tie miesta blízko Rimavskej Soboty v tých pohoriach. No, som rada, že sa bavíme o krásnych miestach, ako hovoríte, a o tom, že nám priehrady stoja, nemusíme rozmýšľať, že či ich vypustiť alebo nevypustiť a že sa neničia. A že sa bavíme o bunkroch, ktoré sa našťastie nemusia využívať. Zatiaľ využívať. Aj keď teda po vlastne vypuknutí alebo eskalácii konfliktu na Ukrajine sa táto téma opäť vrátila na stôl. Ale pokiaľ sa o tom rozprávame takto, a naozaj iba hypoteticky, tak je to ešte vždy dobré. Ďakujem za návštevu štúdiu Jurajovi Ortutovi. Vám ďakujem za pozornosť. No a vetička, prajme si celosvetový mier, síce často vyznievala ako dobrý vtip a vyvolávala úsmev, ale teraz to platí, myslím si, že 10-násobne viac. Takže prajme si, aby sme chodili na priehrady, na prechádzky, užívali sa ich krásu a do bunkrov išli len zo zvedavosti, ako to vyzeralo v minulosti. Pekný deň, dovidenia.